Pre tých, ktorí už vedia všetko. Ospravedlňujem sa za tento sarkastický úvod, ale tej záplave internetových expertov, ktorí poznajú odpovede ešte skôr, ako si kladú otázky, naozaj nemienim konkurovať. Ja neviem, či dal Prigožina odstrániť Putin, Zelensky alebo nejaká iná zahraničná služba. Viem len, že za ním nebudú smútiť ani tí ktorí ho podporovali v útoku na Moskvu a ani tí, ktorí ho podporovali v útoku na Ukrajinu. Ak poznáte hru o tróny, musíte vedieť, že kto zautočí na kráľa a neúspeje, je už vopred mŕtvým človekom. Prigožinová smrť rozhodne nie je nejakým zlomom vo vývoji vojny, v ktorej už dohral svoju úlohu. Bola to číra pomsta a smutná vizitka ruského štátu, ktorý ho nedokázal postaviť pred súd a preto sa to zákonite muselo skončiť tak, ako obyčajne.